Takže čaute, ja som Rao a ja vás vítam pri prvom videu, kde budem rozbalovať pyrotechniku vlastne za rok 2016-2017. Možno pýtate, prečo mám také čudné meno, že viem, že po anglicky znamená Rao surový. To je jedno. Budem to točiť na foťák, takže nebude také dobré audio. Objednával som zo stránky Colossus.cz, takže môžete si pozrieť stránku, ak chcete, aj keď nie je to sponzorované. Tu máme môj gutter, gut knife, dobrý. CSko. Budeme to točiť rôzne, ako sa odstavuje, takže dojdite pozrieť a dajte odber pre ďalšie videá. Dajte. Tak. Ty kokos, ťažké, to je 20 kg. 20 kg. Ups, asi som to prerezal, no asi som to už veľmi prerezal. Otupím si iba ten nožík. To teraz treba ako strihnúť. Takže je to už parádne. To lepiace, či čo to je táto. Tak, to otvára. Tu je zase taký polystyrén. A minulý rok som tam dal polystyrén a už uvidíme. Hneď prvé piráty. Na to kameraman. Toto vám bude veľmi treba tiež, aby sa to nepoškodilo. Tak môžem to toho zasypať. Neviem, či tam budú. No tak to je paráda, ale čo mi toho prišlo? No tak to je dobré. Akože takto tu asi miliarda. Natoč kameraman, to je tam toho. Veľmi, tak tu máme, hneď prvých máme 50 kusových pirátov, 2 balíky, čo budem odkladať. Potom tu máme piráta so sírou, máme 100 kusového. Potom tu máme, toto som na tom zelený tešil, Apache Warriorku od Panty. Ináč všetky asi od Klasku. A ešte tu máme tento kompakt od Panty. To je 16 ranový. Môžeme sem položiť. Potom tu máme tak máme tu 2 balíky bomb. Potom tu máme 3 balíky mini bomb. Potom tu máme 1 balík Tiger Boom. Tu máme ešte 2 balíky pirát so sírou, 100 kusových. Tu máme čierne bomby. Tu máme mini kompakt 16 ranový, ale tu sú mini. Potom tu máme mini black petard 2 balíky. Potom tu máme ešte 1 balík mini Doom Boom 24 kusov. A na to som sa najviac tešil, čo je 4 balíky Doom Boom. Takže dokopy to všetko teraz poďte preč Natálka na chvíľu. No toto je akože sestra, je to chvíľka neposlušná, takže... No a toto už je rakotomeče asi posledné. Áno. Už tu máme iba tieto fajnotné polystyrény. Tak
No a pačovali som sa veľmi tiež. A aha, tu máme, nie je to iba krabice. A nie, tam sú rímske sviece. Takže áno, ešte tu máme druhú časť. No, vidíte. Fuj, kde je nožík môj gater? Ja to volám gater, jedko síce gledám. Ojojoj, a v tomto budú ísť prodať. Stálo to 70 eur a to mi stačí a keď by mi tu náhodou došlo, tak mám tu blízky obchod, kde mám proste tiež všetko. Ako vidíte, rímske sviece a prskavky. Ešte toto tu. No. Tak. Výborne. Máme ich tu. Pekne pokope. Fú, no tak to je všetko už naozaj. A teraz toto je... Neviem, dneska zoberiem, budeme z toho robiť veľa testov, tomu viete chlapci a dievčence. A máme tu tie dva kompakty, dobre. Máme tu potom tieto, môžete si to pozrieť takto, to už chytám na kameru a môžete si to takto pozrieť. Máme tu tie mini bomby, máme mini dumby, hej, dve mini black, dve piráty 50 kusové, tiger bomby 20 kusové, 20 kusové bomby, 24 kusové, myslím, aspoň, mini bomby, potom máme 4, 5 ich je, 5 dokonca, som sa pomýlil, pardon, 5 dumbu balíkov, potom máme 5 rímskych sviec, 2 balíky apačoviek, takže je to 12, máme 2 kompakty, jeden malý 16-gramový, druhý taký stredný, trocha menší, a kompakty veľmi neon a máme 200 eurový kompakt, čo objednal ocino, takže v pohode. Potom tu máme 3 balíky cieľových petárd, potom tu máme znova tie 2 balíky, raketomet a tieto už prskavky. Čo, neviem, ja to už nebudem, ale skôr pre sestru, takže to je všetko a vidíme sa pri takých testoch, tak čaute.